mikrofóne Tomáš Tatar. Tomáš, aké je to kruté takto prehrať? Tak bol to vyrovnaný zápas, škoda toho, aj keď Češi mali lepší štart, hrali sme trošku roztrasení, ale škoda, bolo tam 2 minúty do nájazdov, ale bohužiaľ, taký gól padá a pekne to trafil a to ako Janko nemal šancu, pekne to tam padlo. Dochádzali v závere sily? No, mne osobne asi áno, nehral som zápas skoro 2 týždne, takže som sa necítil najlepšie, ale myslím, že sme podali pekný tímový výkon a škoda, ale Česko hralo dobre, takže majú 2 body, máme 1, nie je to zlý štart, ale dúfam, že nám to pôjde lepšie a lepšie. Bude to ťažké zajtra proti nabudenej Kanade, ktorá dnes šokujúco prehrala špecifický zápas, najmä pre teba, takže čo očakávaš? Tak moc nabudení asi neboli, keď prehrali s Francúzmi, ale na obranu Francúzov zlepšili sa, hrajú veľmi pekný hokej a určite Kanada sa bude chcieť vynahradiť, bude to ťažký zápas, ale je to back to back, takže to bude náročné a takisto ale aj pre nich a uvidíme jak musíme zregenerovať a vlastne ísť do ďalšieho zápasu. Díky. Ďakujem.